K Veľkej noci, okrem zajačikov, rozhodne neodmysliteľne patria aj veľkonočné kraslice. Ak by ste si ich tento rok chceli vyrobiť sami, ukážeme vám zo pár techník, ako na to. Už odpradávna bolo veľkonočné vajíčko považované za symbol plodnosti, znovu zrodenia a spájalo sa s príchodom jary. Navštívili sme pani Ivanu, ktorá sa tvorbe kraslíc venuje už vyše 30 rokov. Preferujem najmä kraslice vyškrabávané a kraslice oblepované slamou. Bohužiaľ, ako tradíciu doma sme to nemali, ale učila som sa jednak ako samouk. Chodila som na rôzne výstavy kraslíc, kde som sa skúšala zistiť postup, ako to robiť. A potom som bola teda aj na kurze výroby kraslíc, kde som sa zasa dozvedela ďalšie veci. Takže človek sa takto postupne posúva a robí krajšie a krajšie. Kraslice sa tradične vyrábajú z uvarených alebo z vyfúknutých vajec. Oblepovanie, háčkovanie, vyškrabávanie, maľovanie rôznymi farbami, zdobenie voskom a mnohé iné techniky dávajú široký priestor vlastnej fantázii aj vkusu. Čo sa týka vyškrabávaných kraslíc, to môžete vidieť tieto napríklad. Tak tieto kraslice najskôr namalujeme, nafarbíme ich čiernou farbou tuš. Toto sú anilínové farby, alebo môžete doma vyskúšať aj s vodovými farbičkami. A potom, keď máme tú kraslicu zafarbenú, tak zobereme nejaký ostrý nástroj, kinožík a vyškrabávame, vlastne dávame dole tú vrchnú farbu na to biele vajíčko. Preferujú sa biele vajca pre vyškrabávanú techniku. A tak to vám ukážem, že vlastne týmto spôsobom sa robí napríklad mriežka. Pri vyškrabávanej technike môžete robiť rôzne kvetinky, rastlinné alebo ľudovo-folklórne motívy. Tieto kraslice sú napríklad robené nie na bielom vajku, ale na žltom vajku, ktoré sa nahnedo zafarbí. Potom sa opatrne dá dole vrchná farba, takže tam to máme také svetlunko hnedé. A keďže každé to vajíčko, aj keď je pôvodne žlté, ono je v spodku proste biele, takže čím hlbšie škrabete, tak sa potom dostanete až na tú bielu farbu. Pôvodne sa vymaľúvávali vajcia surové, neskôr začali ľudia vajíčko oživovať farbami na znak prebudenia. Najčastejšie sa vajce zdobilo červenou farbou ako symbol ohňa, krvi a mladosti. Pani Ivana používa mnohé techniky, nás však zaujalo oblepovanie jačmennou a ovsenou slamou. Jačmená je takáto svetlulinka a ovsená je taká dožltá. A táto slama, keď si ju nazberáte, tak si ju musíte spracovať, že dáte preč tú vrchnú vlastne slupku a rozrežete na polovičku a potom ju vyžehlíte. Ale žehlíte ji nie žehličkou, ale vlastne z vnútornej strany prechádzate nožnicami alebo nožíkom tak dlho po tejto strane, dokiaľ sa vám nezačne stáčať takto do ruličky. A potom túto slamu striháte na malinké kúštičky a lepidlom na papier lepíte tieto kúštičky na kraslic. Predpokladom úspechu je jej správne spracovanie. Aby ste tú slamu naozaj mali jemnú, tenkú, aby ste ju mali takto stočenú do ruličky a potom vám naozaj, keď nastriháte, hneď sa vám prilepí bez problémov, neodliepajú sa vám žiadne kúsočky. Vajíčko sa dá použiť od sliepky, husy či kačky. Najmenšie druhy sú od prepelice a holuba, najväčšie z druhu sú však pštrosie, ktoré majú nádhernú zelenotmavú farbu. Toto je emu pštros a toto je vlastne jeho pôvodná farba. Tieto vajíčka sú naozaj takto zelené, takže na tie sa krásne lepí, že nemusíte farbiť a keď sa vám náhodou stane, že trošička lepidla vám niekde proste kvapne vedla, že sa netrafíte úplne presne, tak to krásne potom umiete z toho, nemusíte sa báť, že by ste zotreli farbu. V minulosti pripravovali kraslice najmä mladé dievčatá pre svojich šibačov na veľkonočný pondelok. Ak by ste si chceli pripraviť na Veľkú noc kraslice, máme pre vás pár rád, ako na to. Poručila by som im hlavne, že teda veľa trpezlivosti, nech to nevzdávajú pri prvých neúspechoch, ale naozaj treba skúšať a skúšať.